Ja som akože povedala, že ja už nebudem nahrávať videa, ale sorry. Ja si tu takto počujem až do Silvestra a potom po prvom nič. Prepáčte, čo som sľubovala, tak sa to aj... No ja nevidí, dnes si ukážeme moju make-up taštičku, je to chvála. No. Make-up taštička. Part 2, akože tu si iba ukážeme proste. Ešte. Potom náhle si nezdála túto masku, bola dobrá. 20 minút som nechala pôsobiť. 10 až 20 minút, dobre, dá dole, no, akože ja vám odporúčam, lebo toho produktu tam máte ešte stále dosť, tak akože dáte to naspäť a či tak, alebo tak, môžete to ešte raz využiť, ja to tak odporúčam. Dobre, zatiaľ, čau, miau.